V univerzitnej nemocnici Luisa Pastéra Košice bolo po vlakovom nešťastí ošetrených spolu 36 zranených. Z nich 13 pacientov je hospitalizovaných so stredne ťažkými zraneniami, jeden pacient je po operácii vo vážnom stave a je hospitalizovaný na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny. Vo fakultnej nemocnici s poliklinikou A. Rajmana v Prešove je naďalej hospitalizovaný jeden pacient po vlakovom nešťastí v Jablonove nad Turňou. Utrpel ťažké zranenie chrbtice, je v starostlivosti lekárov na oddelení úrazovej chirurgie a jeho stav je stabilizovaný. Vo fakultnej nemocnici AGEL Košice Šaca sme po zrážke vlakov ošetrili celkovo 9 pacientov, z toho 7 boli hospitalizovaní. Všetci sú v stabilizovanom stave.